Židný, ktorý dáva gól. Tak Roman Židný si odstúpil od ľavého kruhu medzi kruhy a tam zakončil kombináciu Michaloviec. Zdalo sa už, že to prekombinovali Michalovčania. Napokon úplne voľný Žitný zvyšuje na 3-1. Áno, skvelá presilová hra. Michaloviec, výborný pohyb, častá strelba. Už predtým som tam pochválil Glaskova, ktorý udržal ten ťažký puk, ktorý mali Košičania na hokejke, snažili sa ho vyhodiť. A následne krásna kombinácia, keď sa už dalo, že Pereskokov môže strieľať. A navrátil Žitný, tak ako Bialončík, tak aj on nechcel zaostať a strieľať dôležitý gól pre domáce Michalovce. Čakal som, či nezažijeme deja vu z 13. minúty, či si nebudú Košičania brať challenge pre offside. Nevideli sme z komentátorského stanovišťa to, či Glaskov ešte zachytil puk v útočnom pásme. Ale zdá sa, že áno, tentoraz bez toho, aby Košičania skúšali si vziať trenerskú výzvu, tak